Ahojte, pozdravujem vás. Vítajte pri novej epizóde, kde sa pozrieme na to, ako typerskí podvodníci manipulujú ľudí a ako ich dokážeme odhaliť. Dnes sa pozrieme na typera menom Protypovanie, alebo teda menom osobným Peter Ševčík, ak teda to naozaj reálne jeho meno je, pretože na Instagrame má odkaz na Telegram, ktorý sa volá Tutovky od Mareka. Čiže neviem, či si Peter, Marek, Lukáš, Ondrej, Jakub, neviem vôbec, ako sa voláš, ale jedno viem určite to, že si podvodník a to tá brutálny, ktorý sľubuje zázračné výhry, ale realita je úplne iná. Ukážem vám dôkazy, reálne správy, ktoré vás prekvapia. Ak nechcete byť ďalšou obeťou, určite sledujte toto video až do konca, pretože na konci videa vám dám nejaké tipy, ako sa týmto podvodníkom vyhnúť, teda ako ich odhaliť. Ak vás baví odhaľovanie typerských mýtov, nezabudnite dať like, odber a sledujte ma na Instagrame, prípadne Telegrame, kde pridám exkluzívne odhalenia. Dnes vám ukážem, ako typerskí podvodníci vás ťahajú za nos. Tento typer tvrdí, že to neberie ako hazard, ako píše v úvodnej správe pre potenciálneho klienta. Každopádne vám ukážem, ako som ho za necelú hodinu dokázal usvedčiť z brutálneho podvodu, ktorý by splňal kritériá na základe paragrafu. Ukážem vám jeho klamstvá, ukážem vám moju komunikáciu s ním, screenshoty a ukážem vám celú pravdu o tomto podvodníkovi. Na úvod sa chcem ale predstaviť, ak ma nepoznáte, som manažerom verifikačného portálu emakto.com a okrem toho sa venujem odhaľovaniu podvodníkov v typovaní. Dôvod, prečo som sa rozhodol natočiť toto video je ten, že mi neustále vyskakujú ďalšie reklamy. Tak som si povedal, že ich začnem rad za radom overovať, do akej miery sú to podvodníci, do akej miery to myslia so svojimi klientmi vážne a do akej miery sú to typeri, ktorí stoja za nič. Už odhalenie. Hneď prvý typer, ktorého som odhalil, alebo ktorého som oslovil, ma dal rýchlo do pozoru, a že toto nebude celkom s kostolným poriadkom a hneď prvý, ktorý som oslovil, je naozaj veľký podvodník. Ukážem vám jeho stratégie, fake tickety a takisto veci, ktoré ho usviečajú z toho, že to naozaj podvodník. Takže pri tomto podvode, ktorý som odhalil, mi prišlo reálne zle, pretože je to totálny hyenizmus, keď som videl, ako to funguje a je mi ľúto tých ľudí, ktorí to nedokážu odhaliť na prvý pohľad. Nemajú možno tie znalosti, danosti, možno nemajú čas na to, aby mohli sa na to nejakým spôsobom hlbšie pozrieť a zistiť, že tento človek je totálna ľudská hyena. Nič iné. To by som ani slušne dokázal povedať. Však o chvíľučku vám ukážem v tom videu a uvidíte, čo všetko som sa dozvedel. Poďme sa bližšie pozrieť na to, kto ten typer naozaj je a kde pôsobí. Pôsobí na Instagrame, kde má dve stránky, protypovanie.sk, potom na Telegrame, neviem o tom, že mal WhatsApp a mal napísanú v jednej Instagramovej stránke mal napísané, alebo profilom napísané, že má web www.protypovanie.sk, web, ktorý neexistuje, nefunguje. Čiže to má len tak pro forma, aby to vyzeralo profesionálne. Čiže nájdete ho na Telegrame a na Instagrame. S tým, že sľuby dáva, že on je človek, ktorý si nevenuje hazardu. Poďme sa bližšie pozrieť na to, čo mi vlastne napísal, ako tá komunikácia prebiehala. Najprv som teda oslovil s tým, že mám záujem o spoluprácu. Napísal mi, nazdar, všetko preberieme, poďme na to, v prvom rade, neberiem to ako hazard a nič podobné. OK? Mám záujem o dlhodobú spoluprácu, nejde o jeden ani dva zápasy, to dokáže trafiť každý priemerný typer. OK? Takéto niečo nehrám každý deň. Zápasy mám k dispozícii 2-krát do týždňa a preto je ideálne vždy využiť každú príležitosť. No takže hľadá si zápasy, ktoré sú kurzami podobné. Čiže domáci a hostia by mali vyrovnaný kurz a by mohol dať jednému jeden typ, druhému druhý typ. To je totiž pointa tohto celého podvodu. Ďalej píše, ty ako klient neplatíš nič dopredu. Platí sa časť z výhry, na ktorej sa vždy rozumne, toto rozumne si zapamätajte, pretože tá cena je naozaj rozumná, rozumne dohodneme, aby to malo zmysel, čo je, myslím si, že fér. Nechcem chodiť okolo horúcej kaše a rovno sa pýtam, s akou sumou by si vedel odštartovať spoluprácu. Ja som napísal, že 300 € som tam buchol. On napísal, že OK, zápasy majú potenciál aj na vyššie vklady, ale sme na začiatku, takže nebudem ťa tlačiť vyššie. Spolupráca je o tom, aby si sa vypracoval. 300 € je vklad, s ktorým dokážeš pracovať. OK. Človek by si na prvú povedal, že v poriadku, všetko vyzerá zatiaľ OK. Zatiaľ nemá človek veľmi potenciál zbadať ten podvod, zbadať nejakú kulehu.
Spýtal som ma, kde stávkujem, napísal som, že teda používam Tipsport, ale mám aj Fortunu. Samozrejme, ďalej prebiehala tá komunikácia v zmysle, že super, to je fajn, môžeš teda si povedať, kde ti to vyhovuje, to nechám na teba, podanie je v tvojej réžii, do toho ti keď sa nebudem. Otázka z jeho strany, venuješ sa stávkovaniu dlhodobo, alebo skôr to budeš ako hobby? Ja som napísal teda, že som akože príležitostný typer, že netypujem teda tak často. Ona to písal, že OK, super, takže skúsenosti máš, ešte v spolupráci môžeš odo mňa očakávať fair prístup a výsledky, ktoré stojí za to, ale to sám uvidíš. Takže jednému pošleš tip na domácich a druhému pošleš tip na hostí. Toto je podľa teba fair prístup, ktorý môžu očakávať, ktorý od teba klienti môžu očakávať, že Jankovi dáš víťazstvo domácich, Ferkovi dáš víťazstvo hostí. Výborný prístup, skvelé. Dokážem potom a mám aj cez dôkazy, že ako to vyzeralo, keďže mám 2 komunikácie s ním. Beriem to veľmi zodpovedne a záleží mi na tom, aby spolupráca bola dlhodobá, veď o to ide. Fair prístup je základ úspešného biznisu. Stále tam hovorí o tom fair prístupe, pritom od prvej chvíle je to klamár a podvodník, na ktorými je fakt zle. Ak uvidím, že si aj ty fair a dokážeš po výhre zaplatiť, viem ti poskytnúť veľmi zaujímavé zápasy. Ale poďme krok za krokom. Po prvej výhre budem rád, ak si sa aj zavoláme a pokecáme, ak bude priestor. Dohnuté? Čiže nabudzuje taký dojem, že je to seriózne, chce si s človekom zavolať. Reálne mi aj volal, ale som s ním nevolal nakoniec. Chcel som si nechať ten telefón nakoniec toho celého, že ten telefón nahrám s ním, že keď to už buď vyjde, alebo nevyjde v jednom alebo druhom profile a že s ním budem komunikovať a že si to proste nahrám. Ale bohužiaľ mi to prerušil. Na konci vidíte, že prečo. No a potom ideme teda ďalej. Začneme hneď. Cene sa dostaneme za minútku. Tú cenu oddialoval. Zápas je v kurze 2,6. OK, ja som písal, že mám s tým problém. Akú môžem teda očakať úspešnosť a či teda je to jeden zápas alebo ako. A on napísal, áno, vždy je to solo zápas, nehrám hlúposti, radšej kvalita ako kvantita. Áno, však jednému pošleš domáci zápas, druhému hostí, výborne. Úspešnosť je slušná, tam poslal screenshot, kde má dosť vysokú úspešnosť, neviem, či to je cez zdrojový kód upravené, je to možné. Úspešnosť je slušná, a každopádne som si vedomý, že ak máme spolupracovať, výsledky musia byť na úrovni a aktuálny zápas rozhodne je to najlepšie a taký bude aj výsledok. Teraz ideme k cene. Tadá! Poďme k veci. Kurz je 2,55, takže nie 2,6, už je 2,55. V poriadku, korekcia môže byť, to uznávam. Moja predstava je 160 € po výhre pri takomto kurze budeš mať zisk 100% tvojho vkladu, čo je veľmi slušné a fér. Môžeme sa takto dohodnúť. Takže človek príde do spolupráce s takým typerom, má 300 € k dispozícii a má vložiť všetky peniaze, celých 300 € má vložiť na jeden tiket s nejakým neznámym typerom, ktorý od neho chce 160 € po výhre. Kde je bankroll? Kde je nastavenie manažment? Kde je manažment typovania? Ako máš zarábať s typovaním, s vkladmi? Však literatúra o tom hovorí. 2-3% dávame na tikety. Z rozpočtu. 2-3%. A tuto pán typer, hovorí o tom, že mám dať 300 € vklad a z toho si on zoberie 160. To ešte nič nie je, pretože ten druhý, tá druhá komunikácia bola ešte s vyššou sumou, tam som skúsil dať viacej. Škoda, že som neskúsil tretiu variantu s ešte vyššou sumou, že kde by to až zašlo, kde by tento ľudský genizmus mal potenciál, aký by mal strop. Každopádne, toto je šialené. Ak toto niekto naletí, že proste príde, človek vyzerá to seriózne, oblbne ho rečami, nejakou fotkou, a ten človek chudák si chce zarobiť a dá tam 300 € na tiket a on nevie, že ten tiket je buď alebo, lebo to nie je reálna analýza, to nie je fair prístup, to je čistý podvod. On dá jednému jeden typ a druhému druhý typ. A čaká, že nebude remíza. A možno dá tretiemu aj remízu, ja neviem. Možno. Nemal som tretiu možnosť vyskúšať to. Každopádne je to šialené. Poďme ďalej. Čiže ja som napísal, čiže to mám sadiť za celý 300 €, aby to malo zmysel, keďže je plat 260. A on napísal, pozri sa, ak máme spolupracovať, musí to mať úroveň, toto nie sú zápasy na náhodu. Toto nie sú zápasy na náhodu, ktoré sú každý deň.
Nie ani náhodou. Jeden tiket tak, druhý tiket tak. No šialené. Takéto zápasy majú potenciál na úplne iné vklady. Takže tých 300 € určite kvitujem. OK? Je to problém. Úvod je ťažký, ale je to najdôležitejšia časť spolupráce a tu pre teba tu treba využiť. Ja neviem. Toto je... Kde tí ľudia majú svedomie? Ja to nechápem. Ďalej píšem. Čiže, aby som to správne pochopil, mám k dispozícii teraz 300 €, to je celý môj bank. A to celé mám dať na jeden tiket. A keď nevidie, čo potom? Nevravím, že je to problém, ale mi to príde príliš veľký hazard dať all in na jeden tiket a nemám istotu, že to bude výhra. On napísal, chápem, a pýtal som sa tvoj vklad, ako som písal, nie je ideálne začať na 100 €, tieto zápasy majú úplne inú kvalitu. Áno, ak by som to nemal overené, nepísal by som ti to. Prosím ťa, ako si to ty overil? You what? Keď jednému si dal jeden tip na Orebro, druhému na Luelu. Ako sa ty overil? Veď to je čistý podvod, tieto keci, to je hrozné niečo, toto je normálne na paragraf. Ale sme na začiatku, takže 200 € by si staví vedel. Kde ten človek proste, toto a nemá zmysel baviť o tom, že to je snaha. Dobre, ja pochopím, že sú typeri, ktorí sa naozaj reálne snažia, že vysvetlia tomu klientovi, ako funguje rozpočet, ako fungujú veci. Reálne sa snažia. Dobre, toto nie je snaha, toto je reálny podvod. Bez informácií o tom, ako funguje rozpočet. Bez ničoho. Búchni čo najviac peniazí, aby som si ja mohol vypýtať čo najviac z provízie. Šialené. Ďalej teda napísal, že tá 200 € je rozumný vklad a je to nižšie, ako si písal, takže budeš určite viac v kľude, OK. Ja som napísal, OK, čo ak ten tiket nevinde, je tam taká šanca, nie? Alebo je to 100% donuté. Trošku som zahral na notvu, chcel som vedieť, že ako to on vysvetlí. Chápem, pýtal som sa na tvoj vklad, ako som písal, nie je ideálne začať so 100 €. To som už čítal. Potom napísal, že určite nie som človek, ktorý si za výsledky skrýva, a neviem sa k tomu postaviť čelom. Ak by sa takéto niečo stalo, určite z mojej strany príde kompenzácia, poviem zápas zadarmo. Takže ja si vložím 300 € na tiket, 200 € na tiket, z 300 € vkladu, tiket nevýjde, lebo jeden z tých ľudí nevýjde, jeden z tých ľudí prehrá určite. A možno, že aj obidvaja, keď bude remíza. A ty ako kompenzáciu dáš tiket zadarmo. A čo má ten chudák človek robiť, ktorý prišiel 200 €? Hyenizmus. A ďalej píše, a tie peniaze ti získam späť. V každom prípade si plne uvedomujem, že ide o peniaze, nie o zábavu a prístupem k tomu maximálne zodpovedne. No to určite. Ty k tomu zodpovedne prístupuješ, ale pre seba. Čo aj sám uvidíš na spolupráci. Mal som možnosť komunikovať s tebou z 2 profilov. Áno, ťa oddali raz, 2. Nemalú čet na stenu ideme vyhrať a nie sa hrať. Áno, ty vyhráš určite. Ale klienti jeden vyhrá, druhý prehrá. Zápas je to najlepšie, čo sa dá zohnať. Áno, verím tomu v tej kurzovej hladine. Aby si mal kurzy čo najviac vyrovnané. Ak ti budeme niečo posielať, vždy to bude to najlepšie a zápas bude úspešný a zelený. A spolupráca sa posunie tým správnym smerom. Budem preto robiť vždy čo najviac, ale nerád píšem omáčky. OK? Preto tam je správa na 10 riadkov. Som vždy radšej, keď sa klient presvedčí sám. Áno, presvedčil som sa. No dobre, išem teda ďalej. Tam sme sa teda bavili o tom, že OK, do toho teraz skúsim ísť. Dohodli sme sa teda na tom, že to teda vsadím akože. Ja som to samozrejme nevsadil, nie som blázon. Od prvej chvíle som tušil, že toto bude ten podvod, ktorému smerujem. Tá komunikácia, takže plus minus sme sa bavili o tom, že koľko sa bude platiť a tak ďalej. A potom ja som napísal, že teraz od mojej strany idem do risku, že 200 € nie je sranda, ale že skúsme to. A on napísal, ja ťa chápem, takisto pre mňa by nemalo zmysel dávať niečo, čo nemá kvalitu a nevýjde. Are you kidding me? Áno, videl som. Jednému Orebro, druhému Luela. Výborne. Teda Luli. Je v mojom záujme, aby všetko klaplo, ale nechcem byť omáčky. Asi som už otravoval. Mám pocit, že som otravoval. Už chcel proste, aby som ten tiket sadil a mal pokoj, vieš. Takže to bolo super. Potom chceš klienta, ale nezajíma sa o neho.
Dôležité sú výsledky a tie uvidíš. No to, áno. To je tým pádom ďalej o tom rozprával a potom napísal, že cena bude v tom prípade len 100 €. Okay? Čiže 100 € chcel po výhre za kurz 2,5 s tým, že to mám sedieť za 200 €. No a potom mi poslal ticket. A poslal mi ticket z Fortuny, kde je jasne vidieť Urebro, Luli, výsledok zápasu 2, čiže Luli vyhrá, vklad 4000 €, možná vyhrá 9880. Ticket celé podaný na Fortune. Ten ticket nebol podaný, bolo to podľa mňa urobené v zdrojovom kóde, upravené, klasika, ako všetci podvodníci, upravené v zdrojovom kóde. Keby som dal môjmu 6-ročnému synovi, že ukážem, ako to má spraviť, tak to spraví. Tak je to jednoduché. A tento podvodník to spravil. Ideme ďalej. Čiže potom sme si písali, že vidí, že som fair chlap, tak OK, takže teda sme sa tam dohodli a potom chcel odo mňa telefónne číslo. Ja sa pýtam, na čo chceš moje telefónne číslo, však komunikácia tu na Telegrame a je dosť stabilný v rámci komunikácie. A mne sa stačí komunikovať aj tu. Jasné, v pohode, ak je pre teba ideálne komunikovať len tu, rešpektujem to. Každopádne ja si bežne s klientmi aj volám, takže tak. Podľa mňa v tom danom dni mal klientov potenciálnych len mňa. Z 2 profilov. Zúfalé. Podľa mňa to bolo až zúfalé. Celé to tak vyzeralo, že to je že proste násilu. A prakticky som s tým dopísal o 10:00 a potom o 12:51 mi písal, ešte vysím, o 3 hodiny na to mi písal, či mu dám číslo. Potom ja som na to neodpísal, a o 3:45 písal, že daj vedieť. A potom som vlastne do 4:00 si mi tieto veci bavil. No, toto vlastne bolo komunikácia z včerajšieho dňa a dnes mi teda napísal, že ja som písal ako prvý, tak dnes je ten deň D, dúfam, že to vyjde. Inak včera som zabudol sa spýtať, náhodou nemáš verifikáciu typov, že by som si pozrel tú históriu, prípadne aký máš na to názor. A teraz, to ma zaujímalo veľmi. Dobré ráno, áno, dnešným dňom začíname spoluprácu a ideme na výhru, nič iné nepripúšťa do úvahy. Za mňa sú dôležité výsledky a v dnešnej dobe sa dá všetko oklamať. Videl som, ako si ma oklamať chcel, ako oklameš svojich klientov v priamom prenose. A aj verifikácia. Každý má sladké reči, videl som to na tvojej komunikácii a realita je vždy iná. Ja som fair chlap. Máš svedomie? Ak to raz toto video budeš vidieť, máš ty vôbec svedomie? Otras. Aby som zahrešil, ale by mi to mohol zmazať YouTube. Dobre, toto bolo z komunikácií s prvým profilom. Teraz poďme na komunikáciu s druhým profilom a aby ste videli, že ako to tam prebiehalo. Poďme teda k tomu druhému profilu, s ktorým som komunikoval s týmto typerom, kde som ho oslovil. V skratke budem sa snažiť to rýchlejšie trošku obkecať. Aspoň teda tie menej podstatné veci. Opäť tam bolo hovorené o tom, aký on je seriózny, ten úvod klasicky okopíroval, ktorý som mal aj v prvom profile, v tej prvej komunikácii. Dostanem sa pointe, tu chcel, ja som teda napísal, že mám 700 € rozpočet, sa pýtal na rozpočet, som že mám 700 €, on teda napísal, že je to ideálny vklad a na prvý zápas 700 €, že to je super, hej. Ideálny vklad na prvý zápas 700 €, čiže on odo mňa chcel, aby som ja z tých 700 €, ktoré mám v dispozícii, dal 700 € na tiket. A teraz rozmýšľam, že do akej miery ten človek je bezcharakterný, že dokáže toto povedať, napísať človekovi. Dobre, ja som to na ňo hral, dobre, ale keby sa našiel niekto reálny a povie mu, že má 1500 €, tak mu povieš, dajte 1500 €. To je šialené, tento človek nemá čo chodiť medzi ľuďmi po chodníku s takýmto postojom. To má byť zavreté niekde. Neviem, koľko má rokov reálne ten človek, ale toto bolo šialené. Takže tá komunikácia prebiehala v tom, že ja som teda napísal, že ďakujem pekne za odpoveď. A teda vedel by som sa tých 700 €. Jemu to zjavne nebolo vôbec podozrivé a dobre. On napísal, OK, tých 700 € je rozumný vklad. Ak máme fungovať a spolupracovať, som si vedomý, že výsledky z mojej strany musia byť na úrovni. Tak to áno, keď pošleš jednému taký typ a druhému taký. Nešiel by som do niečoho, čo by kapitál mohlo ohroziť. No way! I can't believe this!
Veď ty si reálne dal jednému jeden tiket a druhému druhý tiket. Jednému si dal víťazstvo domácich, druhému si dal víťazstvo hostí. Jeden by sadil 300, druhý sadil 700. A ty napíšeš, nešiel by som do niečoho, čo by mohol kapitál hroziť. Zamreže s takýmito ľuďmi, zamreže. To je šialenstvo. Taký človek, to nemá nič spoločné s typovaním. Nemá, absolútne. To aj nehovorím, že nevie, čo to je rozpočet. Dobre, sú typeri, naozaj sú typeri, ktorí sa snažia, nemajú verifikáciu a snažia sa aspoň. Robia tie typy. Robia vo všetko svojou voľou tak, aby to naozaj ten klient mal dobre. Verím tomu, že takí sú. Je ich málo, ale verím, že takí sú. A vysvetľa tým klientom, ako funguje rozpočet a tak ďalej. Ale toto je bez chrbtovej kosti, úplne šialené. Čiže ďalej napísal, že dôvera je maximálna, takže v tomto smere sa môže spoľahnúť. Klasicky zase sa potom pýtal, že akú stavku používam. Napísal som, že používam teda Tipsport. Tým tam to bolo v pohode. No a tu sme sa dostali opäť tým omáčkam, ktoré boli vlastne v tej prvej komunikácii, že on je férový a tak ďalej, že zavoláme po výhre, tak. Klasika. Tu mi napísal, že OK, poďme k veci. Kurz 2,55. Tu som zbystril. V prvom prípade bol kurz 2,5, 2,55. Už mi to indikovalo to, že bude to možno práve ten typer, ktorý je z toho druhu podvodníkov, že toto robí. To som tiež nevedel, až keď som nevidel ten tiket. A moja predstava je 350 € po výhre pri tomto kurze budeš mať zisk 100% tvojho vkladu, čo je veľmi slušné a fér. Môžeme sa takto dohodnúť. 350 € zo 700 eurového vkladu. Čiže keby som napísal z tretieho profilu, že mám 2000 € vklad, tak on mi bol schopný potom napísať, že OK, to je super, len aby on dostal 1000 províziu. Vážne by som chcel vedieť, ako ten človek, vážne som sa tam chcel pozrieť na toho človeka. On sa na konci videa, na konci komunikácie tam vyhrášal, ma príde dobiť, hej? Ale potom zmizol. Neviem prečo. Asi sa po toto, hej? Zmizol. Ale reálne som sa na to tešil, že by mohol prísť. Chcel som ho vidieť, že čo to je za človeka. Čo za človeka chodí medzi ľuďmi, keď toto dokáže urobiť. Opäť, neobhajujem typerov, ktorí nemajú verifikáciu, ale sú typeri, ktorí by toto neurobili. A potom sú ľudia, ktorí to spravia. Ja som napísal, že to nie je teda malá suma. A on napísal, že pozri, sám mám určitú kvalitu, ktorá má svoju cenu. Takže on má určitú kvalitu, ktorá má svoju cenu. Jeho kvalita je klamať ľudí. Klamať, zavádzať, podvádzať. To je jeho kvalita. A cenu, akú som napísal, netreba to brať ako zbohatnutie za jednu noc. No, absolútne netreba to brať ako bohatnutie za jednu noc. Pre klienta určite nie. Pre neho áno. Ide o dlhodobú vec a tie väčšie peniaze prídu hlavne z dlhodobého hľadiska. Tak pre teba áno. Ale ďalej som teraz s ním písal si ďalšie veci, nemusíme to do detailov rozoberať. Klasické tie veci, že dohady, že slovo platia tak ďalej. Potom mi poslal tiket. Toto je dôležité, to potom zavesím aj na porovnaním 2 tikety. Tu mi už poslal tiket, podaný v Tipsporte, opäť vklad 4000 €, kurz 2,54, ale už bol tip na Eurebro, domácich. Predtým v prvej komunikácii mi poslal na hosti Luli, teraz na Eurebro. Jasný podvod. Tiket upravený v zdrojovom kóde. A napísal mi, páči sa a čakám na tvoj vsadený tiket. Ešte on chcel, aby som ja posielal môj tiket vsadený. On, podvodník, chcel, aby som ja dokazoval podvodníkov, že on ten tiket vsadil. Chápete to? To je šialené. No a potom som teda akože niečo poslal, to my musíme riešiť ďalej. My sa bavili o tom, že teda číslo už zajtra a tak, telefónne číslo. A potom on veľmi chcel od mňa telefónne číslo. Veľmi chcel a písal mi stále, že to je divné, že mu to telefónne číslo nechcem dať a tak. Ale písal mi, že jasné, veď volať nemusíme, len mám rád transparentnosť. Výborne, máš transparentnosť. Ak máme spolupracovať, verím, že to zásadný problém nie je. Snad to bež, tak aj ty. Mrzí ma strašne to, že ja som... Teraz odsudom času ma to mrzí, že som to telefónne číslo si nezobral, mám s neho kontakt, mohol by som ho proste dusiť. Pretože on si zmazal všetky veci. Zmizol, vyparil sa teraz. Potom ako sa mi vyhrážal na konci, že ma príde dobiť, som mu napísal, čo sa jedná a potom mu to nedocvaklo hneď, ale asi až po 15 minútach, keď si uvedomil, že neviem, asi má dlhé vedenie, že jednoducho to po toto a zmizol. Hej. A mrzí ma to, lebo to telefónne číslo by som trošku podusil.
mal som záujem naozaj reálne mu zavolať. Akože ona trošku zaskočila, lebo ja som chcel pôvodne, že po dohratom tikete, či už z jednej strany alebo z druhej strany, že zoberiem druhý telefón, natočím, ako s ním volám a že jednoducho budete ho počuť. Ale proste ma odhalil nejako, alebo neviem, ako to nazvať. Každopádne potom sme teda písali, on do telefónu čo sa stále chcel, to nemusíme rozberať. No a ja som potom dostal od neho správu dneska ráno o 10:43. Nazdar Tibi, dal som si také meno, Tibi. Dnes večer berieme výhru a spolupráca začne správnym smerom. No to určite. Žiadny stres a všetko dopadne podľa dohody. Povedz mi, ako môžeš toto napísať, keď človek dá 700 € z jednej strany a druhej strany 300 €, keď sa taká situácia stala. A ty vieš, že jeden z nich prehrá a možno obidvaja, pretože skončí remízou, nevyhrá nikto. Ako toto môže niekto napísať? Žiadny stres. Všetko dopadne podľa dohody. A spýtal sa ma, všetko je u teba v poriadku? Áno. Budem rád za spätnú väzbu. To bolo 10:43. O 11:06 mi písal, všetko OK, alebo som mi odpisoval. 12:14 mi píše, budem rád za spätnú väzbu, Tibi. 12:19 som odpísal, pracujem, nemám čas, čo sa deje, už ma to fakt otravovalo. Keď sa zápas neodohral ešte, nechápem tej správe. On teda napísal, že Tibi, áno, zápas sa hrá večer, však ti píšem, všetko je v poriadku. Môžeš sa spoľahnúť na výsledok a idem dnes na výhru. Čo je všetko u teba v poriadku? Či je všetko u teba v poriadku? No sa pýtam, kde je problém a čo mu nerozumieš. Začal sa veľmi vyzvedať, že či je všetko v poriadku a asi mu dochádzalo, že nikto normálny by asi, alebo teda málo normálnych ľudí by sa našlo, ktorí by dali 700 €. Neviem si to inak vysvetliť. Inak som zabudol jednu vec povedať. On v jednej tej správe písal, to som preskočil, že to sú typy od zdroja. Hej, že to je zdroj. Takže nejak takto. No a potom mi písal 4 minúty na to. Kamarát, takže už som si o tebe zistil pár info. Ja som napísal otáznik a on. A budeme to riešiť trochu inak, ak si myslíš, že môžeš len takto ľahko vážne toto, hej, musím to dať pozor, aby som nedostal nejaké obmedzenia kvôli nadávkam. Si na omyle a príde mi to divné. Čiže on sa mi začal hneď vyhrážať. Ja som sa napísal teda, čo prosím. A on, poslať mi fake ticket a tváriť sa, že všetko je v poriadku. Takže on mi poslal 2 rozdielne typy v 2 rôznych stavkových kanceláriách s 4000 a 4000 skladmi. Podľa mňa ten chalán to v živote nevidel pokope. Nie to ešte na tikete. A ide obviňovať druhých ľudí, že niekto mu poslal fake ticket. Tak ako ty, tak jak tebe. By som to tak zhrnul asi. Čakal som od teba, že sa sám ozveš. Však som sa mal v pláne ozvať na ďalší deň. Potom im poslal teda ten ticket, že či teda si myslím, že teda podané. A dôležitá vec je k tomu, že ja sa nás spýtal, že a tento policajt ako prišiel a on, že to zaujíma mňa. A zistil som si toho dosť. A budem k tomu tak pristupovať. Takže budeš tvrdiť, že to je podané áno? Tak som myslel, že áno, však áno. Dám ti chvíľku na zamyslenie. A on potom, že áno, OK, ako myslíš? Dúfam, že budeš takýto výrečný aj pri osobnom stretnutí. Škoda, že neprídeš. Ak to niekedy toto video budeš vidieť, dúfam, že sa to k tebe dostane. Tak tu posieľa tebe to video. Dúfam, že prídeš za mňou. Dúfam, že sa stretneme. Ja fakt chcem vidieť, čo za ľudskú trosku a odpad toto dokáže robiť. Fakt chcem vidieť, čo si za človeka. Tak som teda napísal, že takže ma chceš navštíviť a prečo. Hral som sa na takého akože hlúpeho v tomto smere. A on, plus tých 350 si môžeš rovno zachystať. Preto si prídem osobne. Podľa mňa to je taký čin zúfalý, lebo dáva veľa peniazy do reklamy. Chcem tomu veriť, že to je zúfalý čin, taký ten výsterok zúfalstva, že dvaja ľudia sa mu ozvali na reklamu, z okolností to bol jeden ja, a jeden mohol zaplatiť 100 €, druhý 350 a asi som bol jediný, ktorý mu písal v ten daný deň, ale možno dlhodobo. A mám takú nádej, že ľudia sú už tak znechutení týmto podvodníkmi, že možno, že mu to ani nevychádza v tej reklame. Z tej reklamy teda, že proste ho je v strate. Chcem tomu veriť. Chcem tomu osobne veriť. Takže som sa ho spýtal, či sa mi teda vyhráža.
A on teda mi napísal, že nie, nevyhrážam, len ti píšem, ako to bude. A sa pýtam, čo bude. A on napísal, keďže som ti službu poskytol, službu, ktorou ma chcel oklamať, počkáme sa na výhru a ďalej to budeme riešiť. Pestička, príď prosím ťa, poďme sa zmerať. Rád sa s tebou zmerám, chlape. Kľudne prídi, nájdi si ma. Budem rád, ozvi sa mi. Máš moje údaje na Telegrame, obnov si ho a ozvi sa mi. Budem rád. Napísal, keď si chcel byť anoním a mal si skryť IP adresu a podobne, ale ťa prejde, smajlíky. Ja sa teda pýtam, čo ešte som si mal skryť, čo mne ešte napíšeš. A on teda vlastne napísal potom, že veľmi sa teším na takýchto ľudí ako si ty. Budeš veľmi nemilo prekvapený. No a vtedy sa to vo mne akože zlomilo a hovorím si tak, on ide písať, že sa veľmi teší na takýchto ľudí ako som ja. A že budem nemilo prekvapený ním. No tak to som bol od prvej chvíle, keď som zistil, že čo je to za podvodníka. Tak som to už nevydržal a 8 dní to nechcel riešiť, aj keď ma to mrzí, lebo som mohol to naši natiahnuť, mohol som nejako uhrať, ale už som mi to nechcel naozaj plýtvať tým časom a z okolností som nahrával prvé časti videa a dával som dokopy tie prvé screenshoty. Tak som teda napísal, OK, tak môžeme sa takto na rovinu baviť. Ďakujem ti pekne za skvelý materiál, ja som človek, ktorý odhaluje podvodníkov v typovaní. Celé to mám nafotené a až druhý deň o tebe dávam dokopy veci a čoskoro k tomu bude video. Mne si poslal tiket s typom na Eurebro a druhému si poslal tiket s Fortune na víru ľudí. Vieš, čo to znamená? Mám ti to napísať, že si sa usvedčil z podvodu, plus si sa mi priamo vyhrážal. Čiže ja ti takto veľmi pekne ďakujem, to video bude o tebe super, plus podám trestné oznámenie za vyhrážanie sa a zároveň doložím všetkých 25 fotiek oboch komunikácií s tebou, kde je jasne dokázaný podvod. A teraz čo mi napíšeš, ty hrdina? Zvažeš to? Nepomôže, všetko mám nafotené a predpokladám, že zajtra štvrtok to video bude na YouTube. No, ono to napísal hneď, že aha, kamarát, asi si trochu mimo, keďže ja som ti poslal na schvál iný. Aha, že ty si poslal na schvál iný. Že sa priznal, že si mi poslal na schvál iný. Ty si mentálny atlet, ty kokos. Ty si mentálny hrdina, mentálny olimpionik, štvornásobný. Priznal si sa, že si na schvál poslal iný tiket. Výborne, super. Len ty si trochu mimo a nepochopil si to. Tak som nepochopil. Prepáčte mi to, nepochopil som to, že on to na schvál poslal inak. Super. Ja som dobre vedel, čo si zač, takže toto ti trochu nevyšlo, kamarát. Neviem, komu to nevyšlo, ale podľa toho, ako si zmizol, tak mi to asi vyšlo. Lebo si preč. Myslíš si, že neviem, že ty a moderátor je jeden človek? Nebuď hlúpy. No a teraz som napísal, že my nie sme kamaráti a do 2 dní je o tebe video, plus potom ide trestné oznámenie, hotovo. Týmto mám všetko, čo som chcel, môžeš kľudne spávať, budeš mať čo vysvetľovať. A potom ďalej ešte písal, že ja budem mať čo vysvetľovať. Doslova, ty budeš mať čo vysvetľovať, ty Zemetek. To neviem, čo za slovo. Sa zobudia veľmi rýchlo. Kamarát. Neviem, prečo mi píše kamarát, keď kamaráti nie sme. No a potom napísal takú vec, že takže trestné oznámenie je už podané na teba, ak si myslíš, že ja budem posielať niečo vážne niekomu, čo sa skrýva za anonymný profil. Si na veľkom omyle. I'm in danger. Takže poprvé, náskal som si tam dal meno, že TBK. Trestné oznámenie podal za 1,5 minúty. Tak to je asi svetový rekord. To je asi svetový rekord v podaní trestného oznámenia. Super super. Si naozaj mentálny atlet. No a teda asi nejak takto. No a potom som vlastne písal, že môže teda pokojne spávať a že udržím teda v tom palce, čo sa bude diať. A na konci si opäť neodpustil vyhrážku. Kamarát si v PP, neboj sa, na tebe si dám záležať. No a potom ešte vlastne prišla jedna správa, kde písal, alebo teda jedna komunikácia, kde písal, že asi si to nevedomujem, čo píšem, čo mi teda on píše, ja som ti poslal na schvál opačnú možnosť, keďže som jasne vedel, že si podvodník už skôr, ako si mi poslal dobité konto. To sú také nezmysly. Ale to zistíš neskôr. A potom napísal, že ja nerobím nič zlé, som fair. Takže ty nerobíš nič zlé, ty si fair. Poslať jednému taký tiket, druhému taký tiket. Výborne. Toto je, ak by sa týmto meradlom mala merať férovosť, tak ja neviem.
Ale keď je človek podvodník, treba sa k nemu ako ku podvodníkovi chovať. Takže týmto odôvodňuješ ty, že si mi poslal 2 rôzne typy. Skvelé. No a potom som vlastne nejakých 15 minút mi zmizol. Úplne zmizol. Vymazal si Telegram, zmazal komunikáciu najprv, zmazal kanál, zmazal 2 Instagramové účty. Čiže teraz rozmýšľam, našiel som iba jeden, to vám potom tu ešte ukážem. Našiel som jeden, kde má iba 6 sledujúcich, možno, že to je nejaký jeho prvotný profil. Je tam to logo presne, ktoré používal aj v komunikácii. Rozmýšľam, do akej miery toto malo efekt v zmysle, že sa on poučil a už to nikdy robiť nebude, alebo zmizol a založil si ďalšie konto. Ale má potenciál sa s ňou zase stretnúť. Neviem, možno, že mám viacero profilov. Aj na tým som rozmýšľal, že dneska som videl tiež jeden profil, ktorý sa takisto v tých kurzoch pohyboval. Verím tomu, že je typerov tohto druhu veľa. Otázka znie, do akej miery to má efekt ich takto chytať, 2 dní času s tým stráviť. Najlepšie by bolo, keby ľudia sami pochopili, ako sa im voči ním brániť. Môžeme teraz nahrávať video ku každému typerovi a rozoberať ich. No a pokiaľ ľudia sami nepochopia, že sú možnosti, ako sa chrániť, tak to bude zbytočné. Vždy je to o tých ľuďoch. Vždy je to o tých klientoch. A sú možnosti. Úplne prvá možnosť je verifikácia typov. Prídeš do styku s nejakým potenciálnym typerom ako klient, tak proste spýtaj, máš verifikáciu typov? V poriadku. Som s tým vyrozumený, že nie všetci budú mať verifikáciu typov. Som s tým úplne OK. Pokiaľ ti dá iné záruky, napríklad nejakú garanciu, nejakú zmluvu, ktorý som s tým v poriadku, ale pokiaľ ti nedá nič, žiadne údaje o sebe, nemá absolútne nič, tak to môžeš proste zobrať ruky a nohy a utekať preč od neho. Najlepšie riešenie je jednoducho buď si prieť verifikáciu, alebo nejaké záruky zmluvné. To by som takto asi skrátke povedal a zhrnul. Čo urobiť, aké riešenie mať. A ešte taký doplnok k tomu, ak nepoznáš žiadny verifikačný portál, tak kľudne si klikni www.emakto.com, je to náš verifikačný portál, kde máme typerov. Niektorí typery tam sú už aj rok. A verifikujú tam typy. Takisto, ak si potenciálny typer, chce si skúsiť typovať, tak ľudne založ si konto, budeme radi. Čím viac typerov bude na verifikácii, tým čistejšie bude prostredie, tým viac ľudí pochopí, že nemá zmysel kúpovať typy od ľudí, ktorí si dávajú reklamu na Instagrame, nemajú žiadne overenie, takže v tomto hľadiska emakto.com ťa radi privítame, či už ako klienta alebo ako typera. To je úplne jedno. Hlavne, aby ten priestor bol čistejší. No a na záver budem rád, keď budete komentovať, ako sa vám video páčilo, budete zdieľať to video, dajte kľudne odber. A ja sa budem snažiť točiť ďalšie videá, prípadne ak máte nejaké ďalšie postrehy alebo máte nejakých ďalších typerov, ktorý by som ja mohol preklepnúť a chceli by ste o ňom vidieť video, napíšte mi do komentárov, ja sa to pozriem. Myslím, že tých typerov je strašne veľa, ktorí sa dajú rozobrať a kvázi ako fungujú a zistiť, či sú podvodní. Takže ak vás toto zaujalo a vidíte v tom potenciál v týchto videách, tak napíšte do komentárov a budem vďačný a zatiaľ teda držím palce pri výbere typerov aj typov a prajem pekný deň.